Od malička mi mama zapletala vrkvočiky a potom, keď mi dlhé narastli, také som mala najprv také plavé, potom sa mi zmenili na hnedé, tak ma zase nakrátko vystrihala a zase mi narastli vrkvočiky. A vám poviem, keď môj chlapec chodil na vysokú, tak som vtedy, nám zobrali príjmy, tak som vyčítala inzerát, že predám živé vlasy, ale ja by som to v živote nepredala. A ja by som to v živote nepredala, hej, ale pán Božko mi tak dal, že mi to tak prišlo vhod, tak som tie vrkoče predala a to mal na prvý semester hotovo. A tomu zostalo aj na intrák, aj na skript, aj na stravu, aj na cestu. A pri skromnosti a potom už mal štipendium. No ale ja by som tie vlasy A čo si pýtal odo mňa? Trocha mojich vlasov? No veď každý má svoje, však. Nak si kúpiš u Číňáka, tam majú také umelie, tak si môžeš napliesť aj hore, aj dole. No, ale ja si na tom nezakladám, Bohu vďaka. Ale čože vlasy, ale aký rozum pod nimi. Vlasy husté, reči pusté. Tie strigy by mi ich stiahli aj s kožou, keby mohli. No, babka Katka. Ahoj.